Čo to máme? Má vaše dieťa vlastný mobil? Jasné, že má. Od prvého ročníka. Má vlastný telefón, minimálne staršie dieťa, má 13 rokov a používa ho aktívne. Všetky majú vlastný mobil. Každé svoj. Musia mať sociálny tlak. Má vaše dieťa vlastný profil na sociálnych sieťach? Nemá ešte, ani dlho nebude mať. Ja budem robiť, čo môžem, aby moje deti ideálne mali svoje sociálne siete až kdesi v 18. Dcerka nemá. Ani pokiaľ viem, tam nechodí, ani viac menej to nerieši zatiaľ. Nie som si istý, ale myslím, že nemá. Ale ináč som sa s ňou ani o tom nerozprával nejak. Koľko času priemerne strávi tínedžer denne na mobile? Moja dcéra je denne približne 1 hodinu na mobile. OK, rátam 4-5 hodín. Tie hodiny akože výrazne naskakujú. Deti na mobiloch preskrolujú v priemere až 400 metrov denne. Tak sme tých 400 metrov vytlačili a ukázali rodičom. To je riadny chaos. Zvieratka, tínedžeri, počítačové hry. No. Je toho dosť veľa. Toto je fakt výzva pre rodičov. Fúf. Asi by ma z tohto bolela hlava. Neviem, či by tomu verili. Pre mňa povedané, miestami si s tým neviem poradiť, neviem, čo s tým mám robiť. Je to doslova brutálne, keď to teraz vidím. Toto by mala zažiť a vidieť aj ona. Určite sa so svojou dcerou o tom porozprávam, až sa vrátim domov. Aby deti nebehali iba prstom po displeji, pomôžeme vám ich rozhýbať aj v skutočnom svete. Pretože nám záleží. O2.